Pôrod Dubaji, aká bola tá vaša skúsenosť? Keď dobehla za mnou, tak ledva si natiahla rukavice. Olivina hlava už bola vonku a Že to potom je mi úplne dali iné. tablet a nech im spravím rating. Tie prvé mesiace boli ako náročné. Nikto ťa na to nepripraví, iba keď si tým prejdeš sám. Čom sa to líši ten život v Dubaji ako matka? Mať pestunku v Dubaji je úplne normálna vec. Musíš platiť za škôlku, či je to zdarma? Tak za ten štvrť rok okolo. Čo vás na vás prekvapilo na tom Dubaji a na UAE? Fun fact, že všetko vybavíš cez WhatsApp. Čo vám tu najviac chýba? Prvkový je tu ten život, akože nebudeme si klamať. V Dubaji je ťažké odísť, podľa mňa. Je tu dobré. Veľmi dobre. Vítajte na dnešnom podcaste. Moje meno je Monika a som z realitnej agentúry Move Homes. Dnes tu mám vzácnu návštevu a veľmi srdcu blízke moje kamarátky a hlavne aj mamičky Danka a Janka. Ahojte, pozdravujeme. Ahojte, veľmi radi sme prišli. Ďakujeme Monika za pozvanie. Ďakujem, že ste prišli. Tak dnešná téma bude hlavne nám najbližšia, myslím, ohľadne materstva a ako je to byť mamou v Dubaji. Tak aby som mohla začať, otázka na vás. Kto ste? Predstavte sa našim divákom a ako ste prišli do Dubaja, čo vás sem priviedlo? Tak, áno, sme dvojčky, ak by o tom niekto pochyboval, voláme sa Janka a Danka. V Dubaji žijeme už takmer 10 rokov a s tebou sa poznáme takých 8, čiže skoro od začiatku. Ozaj musím povedať, že sme si spolu veľa toho zažili a hlavne toho dobrého. Aj pocestovali? Áno, určite tie naše babské dovolenky sú taký highlight našho kamarátstva. Čo stále pokračuje ešte. Akurát len teraz musíme k tomu pribaliť extra nápis a dudlíky. Ale určite by sme si mohli nejakú dovolenku s mamičkovskú zorganizovať tento alebo ďalší rok. S deťmi alebo bez detí, podľa mňa. Tak bez detí na Ibizu A a 4-5 dní a potom s deťmi niekde all inclusive. A teda, keď sa môžeme vrátiť teda, že čo vás priviedlo do toho Dubaja a od ktorého roka ste tu a ako ste sa sem dostali vlastne? Dana tu prišla asi v 2015, tuším. December 2015. A ja rok po nej v podstate. Tak určite sa mi to páčilo, keď som ju prišla navštíviť a vtedy som sa vlastne rozhodla, že to skúsim tiež. Aj tá práca letušky ma celkom... Čo približme, vlastne začali ste kvôli tomu, že ste prišli sem ako letušky. Áno. Dostali ste prácu a zmenili ste si svoj život. Presne. Kde ste žili predtým? V Anglicku? Vyrastali sme v Anglicku vlastne od nejakých 13 rokov a potom odtiaľ sme sa vlastne aplikovali na Emirates. Ale čo bolo také zvláštne pre mňa vtedy, že ste povedali, že vy si boli úplne rovnaké a vlastne vtedy len zobrali Danku a potom hneď Janku, čo nikto nechápal, lebo to bolo úplne, podľa mňa takisto aj osobnostne rovnaké, spoločenské, milé, takže to bolo také, no. Ale potom, asi to bol osud, lebo mala som priateľa, čo je teraz môj manžel a možno vtedy sme boli spolu ešte veľmi krátko a keby sme náhodou, keby som vtedy išla ako aj Dana, neviem, že či by sme ostali spolu. A vlastne tým pádom, že som tam ostala ešte o rok dlhšie, my sme cestovali s manželom a vlastne sme sa tak zblížili a vlastne aj náš vzťah sa stal takým vážnejším, že už sme potom tak plánovali do budúcna spolu všetko. Asi to tak malo byť. Asi to tak určite malo Lebo byť. vlastne ja som potom stretla svojho manžela. Ty si ako stretla manžela? Ja som tu bola pár mesiacov len. Ja som len začínala a vtedy sa chodilo do Zero Gravity. Áno, to si pamätám. Vtedy to nebola J1, nebola West Palm, takže boli dve miesta, kde sa chodilo Barasty a Zero Gravity a tam sme sa stretli. To si mala šťastie, aj veľa báb má problém v Dubaji, z nikoho. Ty si mala šťastie, že si mala toho muža už. Ale je to tiež pravda, že asi to tak malo byť, lebo ja som tiež Iva stretla vlastne, keď ty si tu ešte nebola. Že ste ten čas pre seba mali a proste Malo to potom tak vám byť. to všetko tak začalo fungovať. Teraz mi poslal fotku, že 10 rokov. Nejako. No, Takže pekne. wow, koniec. 10 rokov je Si dosť. koľko za svojím? 5 rokov bude teraz. OK, tak tiež to nie je Tiež krátko. Wow, to letí. Perfektné. Áno. Vy Tak ste my koľko sme spolu s najdlhšie. Richardom? V oktobri budeme 12. 12? No. No už starneme. A teda, keď ste prišli do toho Dubaja, čo vás na vás prekvapilo na tom Dubaji a na UAE? Tak jedna vec, čo ma prekvapila na Dubaji, je taký fun fact, že všetko naozaj vybavíš cez WhatsApp. Od nákupu jedla, potravín, služieb, doslova všetko a takisto aj predávanie bytov. Však Monika, Tak to veľa klientov môžeš mi nechápe. povedať, koľko ty máš WhatsApp skupiniek vo svojom telefóne ohľadne? Myslím, že 500 skupín tam máme aj archív, ale to nechápu tí ľudia, my vždy pýtame ten WhatsApp číslo na nich a oni si myslia, že to je neosobné, prečo neposielame ponuky na e-mail, lenže naozaj tak funguje. Áno, A je to my rýchlejšie. to chápeme, ale oni to
nechápu, lebo v Európe je všetko cez e-maily. A čo je mimo e-mail, nie je také profesionálne. Áno, je to také neformálne pre Európanov, ale tu je to proste formálna komunikácia a všetko sa deje vlastne cez ten WhatsApp. A hlavne treba aj poznamenať to, čo je na WhatsAppe, to je legálne, že vlastne ty vieš otvoriť case, teda prípad na toho človeka, keď niečo napíše na WhatsAppe. Je to naozaj pravoplatné aj na súde. Že nemusí to byť iba oficiálny e-mail, je to proste tak, to je cez WhatsApp. Hej, presne tak. No a potom vlastne, aká bola vaše začiatky v Dubaji, že vy začali spolu bývať, alebo ako to bolo na začiatku, ako letuška? No my sme najskôr boli akože v tých emirátskych ubytovni. Hej, také crew accommodation. Áno, to a sme vlastne bývali v tej istej árii, ako aj vy. Hej, tam ste začínali, či ste boli od seba najskôr? Sme boli od seba ešte koľko? 6 mesiacov? Tak prvých 6 mesiacov máte taký ako keby probation period, že taká doba, kde je vlastne taká skúšobná doba a vtedy sme sa nemohli ešte presťahovať spolu, ale keď táto doba už skončila, tak sme si našli spolu to emirátske bývanie a vlastne bývali sme aj kúsok od vás, kde ste ty bývala aj s ďalšou kamarátkou. Bola to taká area, kde vlastne sme mali všetko naokolo a pekne sa nám tam bývalo, boli sme tam spokojné, ale potom následne, keď prišli manželia, tak sme mali možnosť sa odsťahovať vlastne do vlastného bývania, ako keby. Tedy dali tu možnosť, keď sa ozosobášite, tak môžete aj spolu bývať a vlastne vám ponúkli bývanie, alebo si prenajali tedy vlastné. To bola výhoda na tom Emirates. Takže to doteraz platí, neviem, že keď buď sa zosobášiš, alebo ak si kúpite cez Monelku. Tak kto sa chce vysťahovať, tak si môže kúpiť apartmán. Ale iba cez Monelu. Tak. Alebo vašu sestru Ivanu, ktorú máme tiež v našom týme už aktuálne. Takže to kamarátstvo prebehlo aj do toho, že vlastne vaša sestra išla aj k nám do týmu a neoficiálne ešte za účasť aj na Slovensku, a tak snáď ju raz dotiahneme do Dubaja. Určite áno. Čo by bolo skvelé. Verím, že príde. No čo skoro, ja si tiež myslím. Teda, čo sme nepovedali, tak vy pochádzate zo 4 sestier, ste dvojičky a máte 2 staršie sestry. A tie neplánovali zatiaľ ešte príchod do Dubaja? No Táňa, oni majú 3 deti. Malého Leoška, Amelku a Vivinku, takže chodia do školy, tiež má biznis v Škótsku. A tie ostali v Škótsku teda. Áno, a deťom sa strašne páči. Sú tam, prepáč, že ti skáčem do reči, veľmi sa im tam páči. Sú tam spokojné a myslím, že toto teplo by im išlo hore krkom po nejakej dobe. Aj keď veľmi radi tu chodia na dovolenky, Glasgow je pre nich určite domovom teraz aj najbližšiu budúcnosť. Čo je také známe, podľa mňa ľudia majú buď radi Dubaj, alebo ho nemajú radi, alebo len na dovolenky. Ale akože sestra by sa tu presťahovala aj zajtra. To len je to iné, akože celý ten balíček, keď musíš zobrať so sebou, tak je to 3 deti nie je sranda. A teda ďalšie, keby som na to nadviezla, takže vy ste mali deti v Dubaji, rodili ste v Dubaji. Áno. A ako to bolo teda celé ten pôrod v Dubaji? Očakávali ste niečo viac, menej? Aká bola tá vaša skúsenosť s tým pôrodom v Dubaji? No pre mňa to bolo úplne úžasné. Ja som odrodila, hneď som povedala, že to je všetko. Ešte by som si to zažila celé odznova. Ale od toho začiatku proste mali sme super nemocnicu, čo je vlastne túto 5 minút odtiaľ. A vám Emirates aj pokrýva dosť dobré poistenie, máte najlepšie nemocnice Dubaja. Čo vlastne je ďalšia vec, prečo ešte sme aj z Emirates, že napríklad toto pokrytie, aj celková tá materská je celkom fajn. Čo veľa ľudí nevie, že naozaj Emirates dáva najlepšie insurance poistenie v celom Dubaji. Môžete si vybrať ktorúkoľvek nemocnicu v Dubaji, čo chcete, čo je úžasné. A naozaj moja doktorka bola výborná, sestrička, kontroly, na nič sa nečakalo, všetko bolo hneď vybavené. Čo si všimla, že to je rozdiel proti Slovensku. Na Slovensku máš doktorku, kam chodí na konzultácie, ale potom máš niekoho iného na to odrodenie. Tu v Dubaji máme jednu doktorku od začiatku, ktorá potom aj je na tej sále. Takže to je taký rozdiel. Aká bola vaša skúsenosť nemocníc, že bolo to fajn, alebo ako hotel? Určite by som to dala, že 10 z 10. Bolo to, všetko bolo na poriadok spravené, všetko bolo na čas. Akurát keď som šla rodiť, moja doktorka mala ďalší emergency C-section. Mala 2 naraz. Takže keď dobehla za mnou, tak ledva si natiahla rukavice a Olivina hlava už bola vonku, ale stihli sme všetko, všetci sme zdraví, nič sa nestalo.
Len to bolo také trošku také last minute, ale inak celkovo celý ten pobyt, aj starostlivosť bola excelentná. Tu vlastne v Dubaji to je dobré, že ten manžel môže byť s nami na izbe, čo niekedy na Slovensku nie je normálne, len v tých privátnych klinikách. A takisto tam aj keď boli u teba tebou, vlastne ty si dostala taký celý ten setup ako fine dining. Večera, ja som mala taký ten afternoon tea, že nám dali ešte nejaké koláčiky a takto. A potom mi dali tablet a nech im spravím rating od 1 do 10. Potom čo doniesli 5-chodové jedlo, tak vtedy mi... Áno, toto je ešte to, že ti donesú tú tácku na izbu, nemusíš nikde ísť, možno u nás, myslím, na Slovensku chodíš do tých kuchyniek tam, tu máš reálne na izbe a ešte bolo rozdiel, mami hovorila, že na Slovensku tam búchajú dverami a proste vojdu ti do izby a tu bolo naozaj, že oni zaklopali, slušne sa opýtali, že či môžu vojsť ticho všade, že toto je naozaj na neporovnanie so Slovenskom. Ešte jednu vec, aj to, že prišla aj tá laktačná sestra, keď ste chceli kojiť a mali ste nejaký problém, takže veľmi, veľmi boli aj ako pomocní v týchto veciach ohľadom babetka a proste nejakých... Či boli napomocní ohľadne babetka, hej? Dobre, a teda, čo by ste tak pozreli, keď vidíte aj tú svoju sestru v tom Škótsku a vy v Dubaji, je ten život ľahší v Dubaji ako napríklad v Škótsku a možno máte kamarátky na Slovensku, kto má na Slovensku dieťa a v čom sa to líši ten život v Dubaji ako matka? Tak ja by som povedala, že naozaj ten rodinný život alebo život s dieťaťom v Dubaji je veľmi taký pohodlný a bezpečný. Veľmi sa nám tu páči, odkedy sme prišli, ale teraz ten rodinný život sa mi páči asi ešte viac, lebo je tu strašne veľa vecí pre deti, čo sa dá od A po Z, vonku, vo vnútri, milión aktivít, čisto, nebojíš sa ísť s dieťaťom von aj večer na večernú prechádzku. Čo sa týka tej starostlivosti, tak je to úžasné, že mať pestúnku v Dubaji je úplne normálna vec, nie je to ani nejaký luxus a je to výborná pomoc nielen s dieťaťom, ale aj v domácnosti, s varením, žehlením, upratovaním. Takže ja keď prídem z práce, tak naozaj si viem ten čas užiť s malou Izabelkou na 100% iba hraním a byť spolu. Nemusíš sa bať, že či máš upratané, ožehlené. Áno, takže toto je určite akože výhoda v Dubaji, že je to fakt normálna vec, čo veľa ľudí nám asi na Slovensku aj závidí. Ale zase na druhej strane my tu nemáme starých rodičov. Áno, určite. Alebo nemáme tu... Áno, žiadnu rodinu tu nemáme, reálne sme tu len kamaráti. My tu máme jedna druhú, čím si môžeme pomáhať, ale stále tým, ale obidve pracujete, aj muži. Aj manželia, aj vy pracujete na plný úväzok, tak vlastne bez tej pestúnky sa to nedá. A tým, že si s ňou vybudujete taký vlastne rodinný vzťah od začiatku, stane sa vlastne členom vašej rodiny a dôverujete na 100%. A vlastne aj tie naše pestúky, alebo poviem za našu Stelu, je fakt súčasťou rodiny. Olivia ju má veľmi rada, takže vôbec sa nebojím, 3 roky, myslím, nebojím sa, áno, nebojím sa ju nehať s ňou, alebo proste, aj keď si niekde chceme ísť na pár dní s Rišom, alebo na víkend zaližovať, vieme, že je o ňu perfektne postarané, ako keby bola s nami. Takže... Čo si myslím, že veľa ľudí to odsudzuje na Slovensku, my sme na to, keby ešte nie na to zvyknutí a nežili, tak nevyrastali. My sme tak nevyrastali a bolo to pre nás tiež možno aj na začiatku také zvláštne, ale neviem si predstaviť ten život bez nich, lebo naozaj, že šťastnejšia mama je naozaj oddychnutá mama. Určite. A aj tí, čo tu v Dubaji nepracujú, majú pestúnku, lebo je to naozaj normálne, je to veľmi lacné na dubajské pomery. Áno, presne. Tá matka môže naozaj stráviť ten čas s tým dieťaťom naplno, lež to niekto je u práce a naozaj obdivujem týmto aj ženy na Slovensku, že upratujú, varia a do toho ešte aj vlastne sa starajú o tie deti. Ale veľakrát, čo mám známy, tak sú dosť unavené tie matky z toho a hlavne keď by mohli sa venovať na 100% tým deťom, tak sú unavené, varia a tie deti sa sami hrajú veľakrát, že my naozaj ten dáme full focus a hlavne kvalitný čas s nimi. Takže to myslím, že najlepšie v tomto zmere. Súhlasím na 100%. Ako vlastne to má tvoja sestra v Škótsku, keď ste takto, že oni tam majú tiež v Škótsku, funguje takto, že pestúnky, či nie? Ani veľmi nie. Nie je to také normálne. Ani na Slovensku nepoznáte nikoho, čo by mali pestúnku? Nie, vôbec. Môj manžel, keď vyrastal v Bolívii, v Južnej Amerike, to bolo tiež veľmi normálne mať pestúnku, takže on od mladí vyrastal mať pestúnku doma. Takže pre ňoho to vôbec nebolo šokujúce sem, keď sme prišli si nájsť pestúnku pre Oliviu.
A dokonca ju chcel priviesť z Bolívie, ale vie iba po španielsky a ja som povedala, že ja sa s ňou budem musieť dohovoriť. Vážne? Ona stále robí pre ich rodinu. Stále tam. Áno. A to je také pekné, že navždy ostala. Je to naozaj rodiny, ako teta, nie? Ale toto je dobré aj to, že keď veľakrát dojde za mnou nejaká kamarátka zo Slovenska teraz, čo s nami robia, že jedna kamarátka robí otváranie firiem, došla som so synom, čiže má ako náš Oliverko a som vybavila tú Neny, vlastne pestúnku od našej a bola úplne nadšená, že to ona chce hneď otvoriť na Slovensku, lebo naozaj sa na to zvyknuté. Ale ako treba dávať pozor, je to aj veľa prípadov, že niečo, že vymenia tú pestúnku, hej? Ale je to také dvojstranné, že keď sa o nej staráte pekne, aj o tie pestúnky a vybudujete si taký ten pekný vzťah, tak vtedy to ide. Ale musíte mať aj šťastie, lebo napríklad naša Alice mala koľko pestúnok, že naozaj... Teraz vyhodím. To viem, hovorila, že vôbec sa nestarala na telefóne, ale to je to, že si treba nastaviť tie pravidlá. Hlavne, čo vidím, teraz sme boli ešte raz jednou známou a oni mali tiež pestúnku, ale ona nebola to zvyknutá, ako s nimi jednať a bála sa aj povedať úprimne, že nech není na telefóne. Toto je vadí, tak hovorím, že musí sa vždycky vyjadriť. A keď nevie aspoň naživo, tak nech napíše správu, že s nejakými pravidlami. Samozrejme. Ale je to naozaj, že veľakrát im povedali, že nemôže byť taká kamarátka s ňou. Ja som to tak nevedela až tak, ale aj my, veľakrát to musíš tak odlíšiť. Nebyť k ním, ako sa možno správajú nejaké národnosti v Dubaji, čo vieme dobre, nebudeme menovať, ale sú naozaj bez rešpektu k ním a ako fakt sa im zle chovajú. Ale potom máme dobré vzťahy a myslím, že dajú potom viac, ak nezneužívajú, samozrejme, veľa ich môže zneužiť. Nájsť taký ten zdravý balans. Áno, určite. Teda ďalšia otázka by naväzala na to, že čo vám tu najviac chýba, že čo je podľa vás najnáročnejšie na tom živote v Dubaji s deťmi, že čo by ste možno nejakej inej krajiny prijali alebo zmenili. Tak asi tá rodina, akože áno, máme tu jedna druhú, ale čo je fajn, ale mamina, ďalšie sestry, alebo trošku taký ten normálny život, možno niekedy. Asi to nám tak najviac chýba, ale to zase... nie je normálny život? Ale zase taký rozprávkový. Pre nás je už normálny taký život. rozprávkový je tu ten život, akože nebudeme si klamať. Ale zase na druhej strane sa mi tu veľmi páči, že vždy, keď ideme niekam na dovolenku, strašne rada sa tu vracia. Že akože tá dovolenka stále pokračuje, čo je super. Keď žijeme v dovolenke, áno. Keď sme žili v Anglicku alebo na Slovensku, tak vždy si pamätám, keď sme sa vracali aj s našimi. Tak to bol smutný. Áno, nechcel si ísť domov. Ale tuto je také, že wow, už sa niekedy aj tešíš. Je to áno to v tom, ale hlavne tá rodina, nemáš tu pomoc, aj dobre, keď nás prídu navštíviť. Čo vaša mama chodí často, aj teraz tu je každé 2-3 mesiace, takže to je super. Teraz tu je, áno, lebo naša Evelyn išla na mesiac domov, takže takto sme si to zase vykombinovali so starými rodičmi. Takže keď treba, tak zase prídu a oni sú radi. Prichádzajú tu minimálne 3-4 krát za rok, čo je úplne... A čo je ďalšie dobre, ešte keď tie nenis nechcú upratovať, tak oni vymôžu stávať aj upratovačky sem vlastne, že je to tu lacne, to nejakých 8 až 10 eur na hodinu a naozaj vám všetko upracujú. Stojí to za to, určite. A je hlavne za také čas, bezpečné. Lebo u nás, keď som chcela, keď máme pomôcť, že zavolám ti nieko na upratovanie, oni sú na to tak nastavení, že nechcú mať tú pomoc, že im to sa hanbia, alebo im to nepríjemné. Nie, že možno niečo zoberú, alebo to... Ale naozaj už to ide aj do Európy, do nás, u nás v Trnave to už ide, že vidím, že veľa takýchto spoločností sa otvára, oni sa keby hanbili, že niekto niečo povie, že mal tam nejaký bordel, alebo niečo tam má inak. Ale to je také, že normálne podľa mňa. Sem ti chodí hocikdo naspäť. No a na ďalšiu otázku by som prešla, aby ste možno dali aj nejaké tipy ľuďom, čo prídu na návštevu, sa sem prisťahujú, že aké sú víkendy s vašimi deťmi a čo robíte najviac, alebo najobľúbenejšie aktivity. Tak víkendy sú dosť často veľmi nabité, hlavne aktivitami a takisto aj s deťmi, ale a takisto aj športovo. Napríklad ja s Rišom si veľmi rada zahrám tenis a naopak napríklad niekedy môžeme zobrať aj našu pestúnku, ona je s malou pri bazéne, my si hráme tenis alebo nejaký iný šport, alebo si zajdeme do fitka a potom zvyšok dňa strávime na pláži. Vy veľakrát chodíte do tých hotelov na pláž, som si všimla. Hotelové pláže máme asi tak najradšej. Akože sú to aj tie verejné pláže, čo sú super, ale nám to skôr vyhovuje, že je tam to lehátko, je tam ten dážnik, je to proste menej headache pre to dieťa. No, môžeš si tam objednať jedlo. Preto ten Dubaj je dostupný pre všetkých, kto nemá veľký rozpočet, môže na tú verejnú pláž, tam máte zadarmo uterák, teraz si musí doniesť svoj. Potom máte tu tie memberships, vy máte ten Emirates, akéby membership, ale môžu si využiť oni ten Privily a viem, že tu je aj iných veľa takýchto, že zaplatia nejakú cenu na mesiac a potom vedia využívať tieto hotely.
Čiže vy, ktoré by si tak odporúčili hotely, možno pre takých, čo sem prídu na návštevu, že aký hotel za vás, možno povieme 3 mená hotelov, potom môžeme povedať 3 lokality, že čo by sa vám najviac páčilo asi, alebo odporúčiť pre našich divákov a hlavne mamičky s deťmi. Tak ja by som určite ten Rixos na JBR. Mala som to na jazyku. Áno, tam chodíme momentálne tak najčastejšie. Je tam také, že pre deti dobre, nie je to moc hlučné, že tam tá hudba alebo niečo? Nie je to vôbec hlučné, je to také príjemné, že nie je to úplne taký tichý. Ak by ste chceli také niečo tichšie, tak by som určite odporúčala Retreat na Palme, čo je vlastne taký úplne quiet, tichý hotel, tam vlastne nie je ani alkohol, tak tam sú také akože všelijaké aktivity, yoga, pilates a takto. Čiže Rixos JBR, potom to je taký živší, Retreat, ale taký quiet, taký tichý, alebo Raffles je taký medzi. Že nebude vám tam peckovať hudba, ale viete si tam pekne porelaxovať na pláži alebo pri bazéne. Potom viem, že veľa ľudí chodí do toho Atlantisu, tam je ten waterpark, aquapark, takže to je dobré na tie aktivity. Ale more by som nepovedala, že až tak pekné v tom Atlantise, že najkrajšie more možno je na tom Jumeirah Beach Hotel, lebo tam je otvorené more, výhľad na Burj Al Arab a tam je tiež veľa. Ale to sú také tie, myslím, cenovo vyššie hotely. Potom možno to Airbnb je dobré, taký, čo mal ako rozpočet. Niekde na JBR alebo Marine určite. A tam sú tie aktivity, nie na JBR, Harry. Rôzne Sestra, keď deti chodia s deťmi, tak majú to veľmi radi. Napríklad to JBR. Tam tie prechádzky s kočikom, je tam plno kaviarní, reštaurácií, takže je tam na výber. Už keď ste v tom Airbnb, tak vidíte vonku a máte tam veľmi veľa na výber. A také 3 najlepšie aktivity, čo robíte cez víkend s deťmi, ale možno miesta, kam by ste odporúčili? Jedna vec, kde by som určite išla s takými deťmi od 3 až do 10 rokov aj staršími. Určite by som odporúčila Kidzania v Dubai Mole. Je tam strašne veľa aktivít pre detičky. Môžete sa tam hrať na požiarníka, doktora, policajta. McDonald's si spraviť. Ja tam chcem ísť. Ja som úplne vždycky závidím, tí niečo, keď tam ideme, že wow. To je úžasné. My sme mali toľko rokov a naši nás tam zobrali však. Áno, to je úžasné. Takže toto je určite mega day out pre deti. A potom ďalšia vec je Green Planet v City Walk, kde máte dažďový prales. Tam sú živé zvieratka, že? Vtáčiky, motýle, je to krásne. A takisto pre dospelých, ako aj pre deti. Určite odporúčam. Áno, ja by som ešte dodala určite Aquaventura pre deti. Od malých detí sa tam dá na tých menších tobogánov. Áno, až po úplne crazy ones, takže je tam na výber. Včera napríklad tiež sme boli na krásnej farme v Alain. To sa chcel pýtať, biofarma, vyzeralo to nádherne. Výborné jedlo, vegetariánske, zvieratka, kozičky, koníky, strašne sa im tam páčilo. Vyzeralo to skvelé. Áno, bolo to také super. Myslím, že európske viacej, nie? Že to bolo... Áno, a tie polia, potom tam chodil taký vláčik cez celé. Tak sa to užili. My zase boli na tom Ride Markete včera, tam chodíme teraz skoro každú nedeľu, tam je tiež taká mini-zoo pre tie malé deti od toho 1 roku do 3 rokov a veľa iných aktivít, takto pre deti. Takže je veľa strašne toho pre deti. Aj neplatené veci, platené veci, takže je na výber a úplne pre všetkých. Čiže vyvracame mýty, Dubaj áno, je aj pre rodiny s deťmi, pretože je veľa názorov aj takých, že ako tam môžete žiť a čo tam budete robiť s deťmi. Práve, že to je ten luxus toho Dubaja, že si môžete rozhodnúť, či idete do parku, alebo idete na pláž, alebo idete dovnútra do nejakého parku, Luna parku, všetko tu je. Kľudne idete len na Kite Beach, prejdete sa, dáte si niečo z food courtu, sadnete si na piesok, proste úplne normálny život, ako niekde v Austrálii. Ale musím povedať, že 10 rokov dozadu Dubaj nebol takto family orientovaný. Určite sa týmto smerom nejako posúvajú do budúcna. Aj tá zmena prišla za tých 10 rokov. Kedysi bol Dubaj taký, že party place, alebo už také, že pre turistov. Teraz to chcú robiť skôr tak, že je to proste pre rodiny. Chcú, aby tu ľudia ostali, žili a nie len taký, že ako keby dočasný pobyt, zarobiť si peniaze a odísť. Skôr chcú, aby si sa tu... Čo sme sa bavili aj minule, že pred tým 10 rokmi to boli hlavne mladí ľudia a teraz keď vidíme už len z nášho okolia, koľko ľudí malo deti, aj sa hlavne všetci sa presúvajú možno zo štúdia z one bedroom do two bedroom, čo znamená trojspálňový apartmán. Že tu vidíme ten aj nárast tých záujemcov, tieto veľké apartmány, pretože hlavne veľa ľudí a ten Dubaj sa transferuje z tých mladých ľudí
na tie rodiny. A hlavne, čo tu žili ľudia, keď my došli, tu ostali, sa tu našli dvaja ľudia a teda založili si rodinu a ostali v Dubaji. Lebo z Dubaja je ťažké odísť, podľa mňa. Je tu dobré. Veľmi dobre. No. Nechystáme sa odísť. Hej. Nie je to lacné, ale keď sa vie ako, tak sa dá, podľa mňa. A teda na ďalšie tému by som prešla, a to je myslím, že hlavne na Janku, že ako tu fungujú tie škôlky, tým, že tvoja Olivia už chodí do škôlky, ako fungoval celý ten výber tej škôlky, ak nám môžeš priblížiť, ako to sa možno líši od slovenskej škôlky a teda ako to vyzerá. Tak musím povedať, že vyberanie škôlky tu vôbec nebol žiaden problém. Sú tu na veľmi vysokom štandarde. Už len v našom okolí sme našli 7-8 škôlok. Aké lokalite bývaš? V JVC, Jumeirah Village Circle, a z toho sme si vlastne aj s manželom vybrali také, že top 3, a z tých sme si následne vybrali tú, ktorá sa nám najviac páčila. Olivia je tam veľmi spokojná. Mala nejaké príjmačky, či len ste prihlásili? Mala tam taký, že trial day sa to volá, a to je vlastne z oboj stran, že aj oni si tak ako keby sledujú, že či je tam taký fit, a takisto pre nás, keď sa vrátila odtiaľ, bola tam 2-3 hodinky, povedala nám, ako sa jej páčilo, a vlastne boli sme s tým všetkým spokojní, a preto sme sa tam vybrali. A druhá vec bolo to, že sme si vybrali aj podľa lokácie, lebo ten ranný trafik v Dubaji, chodiť každý deň, voziť, tak určite odporúčam hlavne tú škôlku si nájsť niečo v blízkosti tomu. Preto je aj dobre bývať JVC a v okolí, lebo tam sú hlavne tie škôlky, najlepšie školy v Dubaji. Pretože nerobia tie škôlky hlavne v centrách, tam sú možno nejaké, ale najlepšie, čo som si všimla, sú v týchto lokalitách. Arča nie je tiež veľa tých. Ale tam je aj veľa škôl. A musíš platiť za škôlku, či je to zdarma? Za škôlku sa platí, hej, a to som chcela ešte dodať, že vlastne tie ceny sú úplne rozdielne od tých škôlok. Není nejaká daná suma ako keby daná pre všetkých. Tá škôlka si sama určí, koľko za ten školský rok si vlastne a vy koľko tak približne platíš, ak sa môžeme opýtať? Tak je to tak za ten štvrť rok okolo 10 000 dirhamov. Čiže za 3 mesiace 2300 eur. No, na euro. Čo by bolo veľa na niekoho na Slovensku, a tak naozaj v Dubaji ten život ale iný. Ale niekedy, keď máte prácu, vlastne vám pre vaše deti môžu, aj keď dostanete taký balíček, že platia aj školné, tak napríklad mám známu, aj jej manžel, on vlastne to má zahrnuté v jeho práci, takže preňho není to extra výdavok, lebo má to súčasť svojho ako keby balíčka. Tak čím ťa tie škôlky v Dubaji prekvapili možno v porovnaní so Slovenskom alebo Škótskom? Tak na Slovensku vôbec nepoznám, ako tie škôlky nejako fungujú. Možno niečo si pamätám. Či to my chodili možno asi. My spávali na žinienkach. Hej. Ja si pamätám to vidielko. My sme mali postielky normálne. A mali sme dukátové buchtičky na obed. Ale tak pamätám, že na Slovensku, čo možno aj počúvam, lebo kamarátky robia v školke, že vlastne prinesú deti, tam sa hrá, majú nejaké možno malé vzdelávanie, potom majú obed, ale ešte majú ráno vlastne tuším raňajky, neviem úplne hovoriť, ale vieš, tam majú aktivity, potom vlastne majú ten obed, potom spia nejakú hodinku a potom majú ešte hranie vonko vo vnútri. No, napríklad ako je tá školka, čo má Olivia, tam to tak funguje, že máme aplikáciu a my vlastne vidíme, čo oni celý deň robia, oni to potom na konci dňa posielajú videá, že dneska si kreslili, dneska čítali, dneska rátali, potom sa hráli, takže my vieme vlastne, čo sa dialo celý deň. Aj keď chodí vlastne iba ráno. Aj tam spáva, či nie? Ona už nespáva cez deň. Že od 8 do 12 tam chodí, hej? A potom musí ísť domov? Potom, hej. Dá sa využiť možnosť škôlky aj v Dubaji, že neskôr, že je dlhšie? Určite aj do nejakej 3., 4. sa dá, a myslím, že aj do 6., keď náhodou rodičia chcú, že napríklad nechcú mať pestunku, tak robia to tak, že majú dieťa vlastne vo škôlke celý deň. Tak to funguje na Slovensku. Vieš, tam bola tá družina, potom to bolo škola, možno aj v škôlke, neviem, ale vieš, my sme boli napríklad nejaké 3. hodiny v škôlke do 4. Tej došli pre nás po robote a išli sme domov. Ležo teraz možno lepšie využiť tú neny potom, lebo si v tom doma a máš viacej aktivít. Čiže máš splnené to, že je s deťmi druhými. Áno. Akože na tento vek 3-ročné dieťa si myslím, že to úplne stačí chodiť do obeda, a potom, keď začne chodiť do veľkej školky, to už bude pravidelné od pondelka do piatku, takže nemusíme to teraz naháňať, že chodí od pondelka do piatku každý deň. A na ďalšiu otázku som prešla teda, že ako ste si našli tú kamarátky mami. Viem, že napríklad u Janky to bolo náročnejšie, ale ty si bola prvá z nás všetkých, ktorá vlastne otehotnila z celej tej našej skupiny. A to aj najmenej čakali všetci. Áno.
to prekvapenie vtedy a teda pre mňa možno to bolo psychicky náročnejšie, že sa do toho aklimatizovať a hlavne nájsť svoju identitu, lebo nie je to naozaj jednoduché už len pre nás, čo sme boli, že sme videli, do čoho ideme, ale naozaj s tou každou to inak keby zamáva a teda, že ako si ty to potom zvládla, ako si našla tie možno kamarátky, viem si potom mala nejaké kamarátky, aký bol ten celý priebeh toho? Tak áno, hovoríš pravdu, že bola som prvá v tej našej skupine, ale vďaka Bohu mala som ďalšie 2 kamarátky mimo našej takej tej skupinky, ktoré otehotneli veľmi podobne ako ja a sme sa tak dosť aj zblížili týmto tehotenstvom. Veľmi sme si pomáhali, radili sme si, smiali sme sa, sťažovali a všetko vlastne okolo toho, tak som to nejako zvládla. Vlastne nebolo to až tak náročné, bolo to skôr také, že nové veci spoznávaš a zisťuješ si a tak, ale takisto manžel bol veľmi oporný a akože pomocný, takže... Myslím, to je najdôležitejšie, ten manžel, aby bol... Kúpili sme si psíka, takže... Áno, to bolo dobré a toto vlastne spája aj to materstvo, lebo akože reálne my sme ťa nechápali, že s čím si prechádzaš a ako to celé je. My sme boli stále ešte, že bez starosti, ruka hore, ako mali sme, si mali priateľov, ale mali sme radi v Dubaji aj taký ten život, že ísť do beach clubov a nie je úplne baby friendly. Čiže teraz to až chápeme, že mohli mať viacej porozumenia, ale tak aj teraz ja vidím na mojich kamarátov, ktoré nemajú deti, že nechápu ťa, že ty naozaj nespíš celú noc, stávaš skoro, máš zodpovednosť, musí byť doma. To dieťa je tá priorita. Že sa chceš vyspať. Že máš otázky typu, že a to prečo nespí a že prečo musíš byť doma večer, veď že nechápu tomu reálne. Presne. A teda potom, ako teda celý tento proces bol do toho, že vy ste aj, čo veľa ľudí možno, neviem, že či odsudzuje alebo čo, ale že vy ste naozaj, tuto v Dubaji máme len koľko mesiacov tú matersku, že vy ste naozaj museli veľmi skoro aj do tej práce a nie len do takej jednoduchej práce, myslím, že to je najnáročnejšie, jedno z najnáročnejších zamestnaní na svete, lebo naozaj je to aj riskantné a teda tá letuška nie je jednoduchá, že hlavne ste v tých výškach a hlavne aj na pár dní idete preč, že ako je to celé s touto prácou možno zmanéžované. Museli sme sa vrátiť po necelých 6 mesiacov. Lebo na Slovensku majú 2 roky materskú, že? Čiže tak to je dosť... Zase na druhej strane v normálnej práci má 60 dní, takže je to tých 6 mesiacov. Čo myslím, 60 dní je úplne nepripustné ísť naspäť do práce. Vieme sami na sebe, to ledva si ešte bola stále, to bolo čerstvé. Všetko čerstvé. Ja si pamätám, že keď ty si mala Olivy a potom ja som teda porodila a ja, že prečo si mi nepovedala, že takto to je? Proste nič na to nepripraví, aké to je. Moje tehotenstvo napríklad bola taká gombička, ale potom, keď sa Izabela narodila, tie prvé mesiace boli ako náročné. Ja som ešte nemala nany, ale proste celý ten šok, že nespíš, nevieš, kedy chcú papať, kedy chcú neviem čo. Už nemôžeš si len tak ísť, kam chceš, nemôžeš robiť, čo chceš, že je to naozaj všetko prispôsobené tým deťom. A nikto ťa na to nepripraví, iba keď si tým prejdeš sám. Nedá sa to asi tak nejako opísať. A každé klišé je pravda. Každý má iný ten príbeh, aj celú situáciu, všetko sa to líši. Ale viem, že vy ste boli také pre nás najsilnejšie v tomto, že to najlepšie zvládli a teda vyzeralo tak ľahko pre vás. Ale nebolo. Ale to nedáš možno von vždycky, že čo sa deje a aký máš pocity vo vnútri. Takže vlastne ja po tých 6 mesiacoch ja už som sa aj do tej práce tešila. Ja si pamätám, môj prvý let bol asi Londýn a ja že wow. Ja budem prvýkrát si spala. A ja som spala 24 hodín a išla som naspäť a tak toto ja... A hlavne vlasy taká, že ako plne energická a spokojná. Dobre, 2 hodiny, dám si masku na tvár, pustím si nejaký podcast, prečítam si knihu alebo pozriem si film a nikto ma nevyrušuje, ani manžel, ani dieťa. Hej, že je to... Musím povedať, že asi neexistuje iná práca, kde máte toľko voľného času, keď ste na tých hoteloch, máte tam 24 hodín, čisto pre seba, hoci čo sa môže diať doma, stropy padajú. Ale hlavne máte tie kamery, že vy vidíte reálne to, čo sa deje, tam ten manžel. Ale... Akože hovorím tak, že v bezpečnosti nič zle sa nedieje, ale že napríklad manžel môže byť unavený z práce, chce spať, ale vlastne musí byť s tým dieťaťom. A závidia nám tí manželia. Ale aj iné matky závidia podľa mňa určite, že oni aj keď niekto povie niečo, tak určite každá by želala si mať aspoň ten jeden deň za mesiac, že ide niekdy takto. Je to práca, takže nemôže nikto nič povedať. Takže to tak je podľa mňa úplne super. Keď mám let do Glasgow, tak Rišo, môj manžel, mi povie, že enjoy your holiday, že uži si dovolenky. Tak bylo. Myslím, že sme na dovolenke, akože zase je to stále náročné, keď
vstávaš ráno o 3:00, ale napríklad už také dlhé lety nerobím, vždycky si to vymením, že maximálne... Že dá sa tam flexibilne, hej? Dá sa, keď sa chce, tak vieš si to tak povymieňať jedno s druhým. A hlavne tie víkendy si spraviť voľno, aby sme boli s rodinkou. Hej, vždycky si dávam, že víkendy voľno a potom také najkratšie lety. Napríklad, keď si dám aj Ameriku, tak som preč 2 dní, ale zoberie mi to 8 dní z môjho mesiaca, takže toto je pre mňa ideálne. Hej? No. Takže keď sa chce, tak sa dá. Ale hlavne aj tí manželia musia byť nápomocní, lebo nemyslím, že každý má, a hlavne aj na Slovensku dním veľa tých chlapov sú takí, že nevedia až tak pomôcť, alebo teda neviem, či majú záujem, ale aj tu, tak je to také, že je podľa mňa individuálne v každej rodine. Lebo na Slovensku naozaj tá žena robí všetko, čo vidím, že ona musí variť, upratať, ako sme spomenuli, a hlavne o tie deti sa správa, vychovávať ich. A teda aj to je to, že veľa tých žien vyzerá potom aj strhano a to by som im dopriala, aby mali tie opatrovateľky na Slovensku. Samozrejme, má každý tú možnosť, lebo finančne to nie je úplne podľa mňa priateľné, ale teda tým ide veľký obdiv. A teda, aký bol ten prvý let, keď ste išli prvýkrát od malej? Pretože ja tu mám na budúci týždeň prvýkrát, po 16 mesiacov niekde mimo, ako teším sa, alebo je to aj také, že no... Ja ťa mám na lete. Áno, budem tam z toho 6. ráno. Takže bolo to náročné prvýkrát, ale potom už, keď každýkrát idete teraz, už to je OK, že keď odchádzate? Určite. Hodina je náročná. Potom, že OK. Neboj sa. Akože keď vieš, že je v dobe, mama ti príde. Nemôže teraz, ale veď má môj home office a teda není tam. A tu není mám fakt, že verím jej v tom. Takže vieš, že Oliverko je v dobrých rukách, takže neboj sa. Budete si volať, budeš aj tak stále na telefóne, vieš, nedať ti to. Čiže vy keď ste na tých letoch si volávate stále a sledujete celú situáciu a teda je to OK. Dá sa to zvládnuť, ale je tam fakt dôležité, že máte toho človeka, teda tu nani a toho manžela, čo sa dá na nich spoľahnúť. Komu dôverujete, áno, že nemôžete nehať svoje dieťa s niekým, o kom máte pochybnosti. Dobre, a teda na ďalšiu tému by som prešla, že čo by si dali, aké rady našim mamičkám, keď chcú cestovať s deťmi. Ty máš 3-ročnú, ty máš rok a bude mať skoro 2 roky. V máji. A no, už to bude. Ale že aké to je naozaj, že keď spomeniete na tie časy ako babetko, že ty si cestovala už 2 mesiacoch, mala. Aj ty možno tuším. Už sme na Vianoce domov mala 2 mesiace. No, a toto tiež veľa ľudí sa toho bojí, že ako je to teda ich možno povzbudiť tie mamičky, že ako je to lietanie aj s takýmto babetkom a aj teraz medzi tým 2. a 3. rokom. A aké tipy by ste možno dali? Tak určite, keď sú také batoliatka, tak je to jednoduchšie, lebo prespia skoro celý ten let. Podľa mňa im sa to aj páči, taký ten zvuk toho lietania, keď vzlietne to lietadlo, pre nich je to také ako v brúšku, hovoria kedysi. Čiže mali ste tie lety, tie prvé, keď boli babetka? Aj hej, aj nie. Záleží, aký je deň, ako sa babetko vyspí doma. Podľa mňa s takým úplne mini bábätkom je to jednoduchšie ako už takýmto. Je lepšie testovať cez deň či na večer s takýmito malými? Ja by som dala určite jeden let nočný, lebo tam je väčšia šanca, že ho prespia. Ale ja som tak mala, že keď bol úplne babetko, tak možno ten deň je OK, lebo on aj tak sa budí aj večer. Ale keď bol okolo toho 1 roka, tak bol super ten nočný let, čo bol pre mňa náročné, som nemohla spať, ale on spal. Tí, čo majú vlastne to rozpočet, že keď idú business class, tak tam môžu spať obidvaja. V ekonomii je to ťažšie, lebo nie vždy tam je to voľné miesto, teda máte na sebe to dieťa do tých 2 rokov. A teda čo je také, že čo by si poradili im možno, že na to také, že čo si zbaliť na ten let, čo bol taký pre vás game changer, alebo teda nejaká rada na zabavenie. Tak keby Olivia mala, tak určite dudlík. Už samozrejme nemá, ale veľmi ho mala rada do 3 rokov dokonca a potom už sme vlastne to sekli. Ale na let sme si hocikedy zobrali aj 3-4 dudlíky, keby náhodou. Že to bolo podstatné. A určite obľúbené pochuťky. To akože treba nabaliť celú tašku týmto. Myslíš tam, aj bola taká rada, že kúpiť nejakú novú hračku, čo ich zaujíma na tom lete a nejakú obľúbenú hračku. A veľakrát je taká, že čo není hračka, to ich naviac zaujíma ako poháriky alebo niečo takéto. Alebo umelá fľaška z vody alebo niečo. A teraz v 3 rokoch už pozerajú filmy? Teraz už si nájde si aj tam. Je to jednoduchšie. Vlastne na Emirates tam máte tisícky detských programov, takže už si tam vie aj nájsť pre seba. Čiže lepšie je cestovať Emirates a takto. Po chodbičke. Ale že stále myslíš, že beha, že je to stále také, že je to lepšie, ale... Nebude sedieť celých 7 hodín. Teraz ideme v štvrtok do Glasgow,
čo je 7,5 hodinový let, takže určite nebude sedieť v sedačke celý ten čas. No. Nejak to zvládneme určite, hej. Mne Ivo napríklad povedal, že keď s ňou letel sám, tak je to lepšie, ako keď idem aj ja s nimi. Takže jednoduchšie. Tak to je obdivuhodné, ale to je obdivuhodné, že tvoj muž išiel sám a ona mala 1 rok alebo pár niečom, že to je fakt, že ľudia sa boja a je to naozaj veľmi akože obdivuhodné, že idú naozaj sami. On je taký kľudný, vieš, že ho nič nevyhodí z... Lebo nevieš predstaviť môjho Onura. Bábiku. No minule mal trošku disaster, ale tak, no veď zvládnu. Zvládol to. Máte ešte nejaké také tipy, triky, možno, že aká dovolenka, aký typ dovolenky bol dobrý pre, dáme si kategóriu, že pre takých, čo sú možno do 1 roka a pre takých okolo tých 3 rokov, že aká destinácia a možno aký typ hotel alebo ubytovania by bolo dobre pre tie deti? Keď Olivia mala necelý rok, tak sme išli na Maldives, čo si myslím, že je úplne krásna dovolenka. A hlavne, keď bývate v Dubaji, je to 4-hodinový let, 3 lety za deň, alebo aj viacej, možno aj s inými spoločnosťami. Úžasné miesto, Piesok, máte tam all inclusive, sú tam detské kutiky, je tam strašne veľa aktivít a hlavne to more, relax a ten all inclusive je proste super pre celú rodinku. Určite neodporúčam tú Watervillu, keď máte také malé dieťa, ale tam taký domček, na tej pláži, že? Mori, áno. Toto je super s malými deťmi. Pre teba, Danka, čo by si odporúčila ako destináciu a možno typ ubytovania? No ja som práve chcela ísť na tie Maledivy ešte, kým nechodí a ešte bola iba na mliečku do tej vily. To bol taký môj dream, takže to sme ešte stihli. To bolo fajn. Lebo už som vedela, že potom, keď začnú lietať, tak to už nebude akože reálne to mať. Nie. Nám bolo dobré, napríklad, čo mi poradila naša kamarátka Zora, že ona bola na Mauritiuse a tam sú také tiež hotely, že máš tú záhradku pred tou izbou a čo je najlepšie, že keď deti spia o tej 7. 8. ty môžeš s manželom mať možno víno, ale sedieť tam na tej terase, máš výhľad na more a stále máš tam tú možno kamerku. Dobre brať si tie kamerky aj možno na tie dovolenky, že vidíš. Vždycky beriem. Hej. Tak to je dobré a teda, že s týmto bývaním, takýto typ bývania a veľa hotelov, mi hovorí ďalšia kamarátka na Maurici si mal, že kids club, že na 2 hodiny ti aj postráži to dieťa. Presne. Toto je dobré. Môžete si šnorklovať na masáž alebo aktivity. A potom ďalšie sme boli my už, tak to bolo vlastne v Raselkame, čo môžeme ísť spolu niekedy, že tam máš tiež takto, že prepojené s tou záhradkou a tam to bolo dobré, že on spal, sme sedeli, alebo aj cez deň, keď spal, mal nápad, tak sme tam boli vlastne na tej záhradke a to bolo super. Tak to by sme mohli ešte, kým leto nezačne dubajské. Áno, a myslím, ten Hilton v Raselkame má aj tak, že sme tam boli raz spolu ako partia, tak tam bola normálne pláž, tam ten piesok bol, hej. To bolo tiež dobré, že sa môžu hrať tam v piesku pred izbou, ty tam sedíš, máš tam tieň, všetko, že to je super. To by som odporúčila tiež za mňa našim divákom. Výborné. Dobre, tak keby ste chceli ešte povedať možno nejaký tip, trik a keď nie, tak neváhajte nám napísať. Nájdete takisto baby na Instagrame ako aj mňa a keď neviete nájsť niečo, tak nám napíšte a my vám všetko vysvetlíme, poradíme. A veľmi ma dneska takto tešíme konečne spolu na podcaste. Áno. Bolo to super, veľmi aj napomocné rady určite a témy, čo veľa ľudí zaujíma a môžeme vyvrátiť aj také mýty o tom Dubaji. Určite. Tak dúfam, že sa vám páčilo dneska a teda vidíme sa na budúce. Ďakujem, Monika. Pekne. Čaute. Ahojte.